V dnešnom videu si zahráme Simple Edit Challenge. Budem určite rád, keď mi dáte odber a môžeme ísť na to. Kruté. Ja vám prisám, ja nehrajem na Simple Edite, ja nemám veľmi rád Simple Edit. Ja som ho už skúšal v kreatíve, ešte dávnejšie, ak vyšiel a mne sa to páčilo, ale potom som si povedal, že to je blbosť. Dneska, keď už času natočené z videa, mal byť update, boli vypnuté servery, čiže neviem, možno ešte bude nejaké iné zboranie, ale zatiaľ to nič nevidím. Budem mať nejaké piky. Ja mám Simple Edit. OK, on mi otvoril mytickú čestku. Aj. A to sa nezobral. Ježiš, tu ide auto. Aha, to je toto auto, to je audit. Si nepozná túto lokáciu. Mám tu na jedno, sentinelka. Jo, sentinelku berám. OK, máme dilbík, let's go. Máme dva dilbíky. No way, oni pridali rocket rámku. Nice. 32, stačí. Čau. Ja zdrhám. Lebo ja chcem fajtiť. Mám napad, oni sa tam vyfajtia a im tam skočím. To bol môj aim. 32. Fú, kúkajte sa. To som tak... Ježiš. Ty krasa. Najhoršie. Ja to joinknem, kamo. Okej, z Bohom. Ja typek mám emotku. Exotickú. Let's go, tak to mám dobrý loot. Oď, on má brutálne low. Týpeček má low jak svinia. Ja tam idem. A on tam mal medailon. Kamo, tak typek mal dobud. Niekto má tu na už. Ja berám mytickú, tu mám radšej. Tak. Kamo, ježiš, ja furt zabudám na to ten. OK, rotate by mohol byť lepší. Nie je to žiadny zázrak. Či kráso. Ľudia, teraz dosť veľká šanca, že dáme, nechcem to zaklepať, musím zaklepať, ale dávame bomby, poslední dvaja. Ty krása. Tak to vôbec. Ale
to budem vidieť aj. On tam stále snajpí. Ale ja mám zónu. A on pôjde. Poď. On myslím, že tiež má simple edit. Let's go! Ľudia, technicky prvý win tu na tomto kanáli. Som veľmi šťastný, že sme vyhrali so Simple Editom. Som veľmi rád, keď mi dáte odber a vidíme sa v ďalšieho videa. Čau.